Vítajte v podcaste o inteligentnom investovaní. Moje meno je Juraj Hrbatý a spolu s Radom Kasíkom a ďalšími kolegami rozoberáme témy, ktoré sú pre nás vášňou. Finančné vzdelávanie, šetrenie a investovanie sú na Slovensku ešte stále pomerne neznáme témy. Ale my vo Finaxe nimi žijeme každý deň. Posledných 20 rokov som strávil hľadaním najlepších finančných riešení pre každodenných ľudí. Tento podcast je snahou využiť získané vedomosti a ušetriť roky tápania každému, kto chce žiť pokojnejší život vďaka dobrému finančnému zabezpečeniu. Ak sa vám tento podcast páči, môžete si vypočuť aj ďalšie diely na stránke finax.sk/blog. Ahojte, vítam vás dneska v našom podcaste. Dneska sa budeme baviť o dlhodobom nastavení pravidelnej investície a o tom, či treba dlhodobo s vašou pravidelnou investíciou niečo robiť. Vítam tu dneska medzi nami Luciu, našu marketérku. Ahoj. Dobrý deň, ahoj. Lucia, ako si ty spomínaš na to, keď si bola malá? Na to, aké boli ceny. Pamätáš si na to? Tak ja som sa narodila v roku 1990, takže nejaké prvé ceny som začala vnímať možno že až okolo roku 2000. Ale určite si pamätám, napríklad mama, keď nám dala nejakých 20 korún na raňajky, tak som vedela, že budeme mať veľké hody. A keď nám dalo co možno nejakých 200 korún na kolotoče, tak on zase vedel, že bude mať od nás chvíľku pokoj. Nepamätám si možno, že až také nejaké radikálne zvýšenie cien, ale určite som to už, teraz to viem vnímať s odstupom času, že tie ceny sa teda nejako zvýšili. No ja som sa narodil v roku 1980, čiže ešte o 10 rokov skôr. A zažil som aj teda komunizmus, kedy rožok stal možno v obchode 30 halierov, dneska to je 1 cent. Mlieko bolo za korunu 80, 6 centov. Prípadne nájomné bolo, že 300 korun, na dnešnú nejakých 10 eur, zdá sa to úplne nepredstaviteľné. Pamätám si, že som išiel na zmrzlinu do jamy na Slovan. Dostal som pár korún a kúpil som naozaj proste zmrzlinu tam pomaly pre všetkých. A treba toto vnímať, že za ten čas tie ceny nejakým spôsobom narastli a treba tento rast cien nejakým spôsobom vnímať aj v rámci toho investovania. Je to o tom, že nárast cien, teda laicky alebo odborne povedané inflácia, pravdepodobne sa s tým všetci stretávame, nostalgicky ešte vždycky spomíname na tie časy, kedy naozaj tie ceny boli úžasné, lacné. A aj pri tom investovaní treba mať možno na pamäti to, že keď raz dneska začnete, možno ste mladí, začínate sporiť, ty si začala Lucia sporiť na dôchodok nedávno, tak prídeš raz do toho dôchodku a nechceš zažiť to, že nechceš žiť z tých nostalgických cien, chceš mať istotu, že keď raz pôjdeš na ten dôchodok, tak bude ti ten dôchodok stačiť. Takže dneska práve budeme sa rozprávať o tom, čo treba urobiť preto, aby keď raz pôjdete na ten dôchodok, nemuseli ste spomínať na tie ceny, ktoré vtedy boli, ale mohli ste si za ten váš dôchodok kúpiť tie veci v tých cenách, ktoré tu budú o 30, 40 možno rokov pre tie mladšiu generáciu. Keď si zoberieme, že v roku 1989, čo myslíš, Žuce, že aký bol priemerný dôchodok? No to si teda neviem predstaviť úplne. Keď zoberiem na eurá, 150 eur? No, tak bol 68 eur. Vieš si to predstaviť, že by si teraz zo 68 eur dokázala nejakým spôsobom vyžiť? No tak to teda nie. Ja si to tiež neviem predstaviť. Neviem si predstaviť, že by som dokázal z toho vôbec zaplatiť, čo je len jedlo. Že nie je to ešte nejaké náklady na bývanie. A ja verím, že nikomu z nás sa nechce prekvapiť ten dôchodok. Treba povedať, že a dneska je priemerný dôchodok niekde na úrovni 440 eur a očakáva sa, že v roku 2050 aj vďaka možno tej demografickej krízy ten priemerný dôchodok bude ešte nižší v porovnaní s priemernou mzdou. Uh-huh. Dneska ten priemerný dôchodok je zhruba na úrovni 44% priemernej mzdy, kdežto v roku 2050 to bude len niekde na úrovni 34% priemernej mzdy. Čiže preto ak sporíte na dôchodok, treba sa nad tým zamyslieť, treba dosporiť tú zvyšnú časť, aby keď pôjdete na ten dôchodok, sa vám nestalo to, že
budete mať problémy, ale aby ste si dokázali zachovať ten životný štandard. To znamená, s touto infláciou sa dneska dá bojovať dvoma spôsobmi. Jeden spôsob je pravidelne vašu platbu navyšovať, alebo druhý spôsob je na začiatku začať rovno sporiť vyššiu sumu. Dobre, čiže čo to pre mňa znamená, keď napríklad na dôchodok si momentálne odkladám 100 eur, tak čo to pre mňa znamená, že koľko by som si mala odkladať? OK, 100 eur predpokladám, že to je možno nejaká suma, ktorú ty vnímaš, že si dokážeš z tvojho rozpočtu dovoliť. Hej, to znamená, máš nejaký príjem, máš nejaké výdavky, chceš si aj život troška užívať, to znamená, že 100 eur je dneska z tvojho rozpočtu v rámci tvojich výdavkov a v rámci tvojich príjmov akceptovateľná suma na to, aby si si odkladala na dôchod. Povedzme si ale, že ako sa tá situácia bude vyvíjať dlhodobo. Hej, tvoj dneska priemerná mesačná mzda na Slovensku rastie zhruba za posledných 10 rokov narastla z nejakých 700 eur. Tento rok sa očakáva, že priemerná mesačná mzda na Slovensku bude okolo 1069 eur. To znamená, že ten rast je zhruba na úrovni nejakých 3,6% ročne. Pamätáš si na tvoj prvý job, koľko si zarábala? Nemusíš nám hovoriť čísla, ale možno, že o koľko. Bolo to výrazne menej ako dneska? Bolo to výrazne menej, ale tak samozrejme musím zohľadniť aj to, že som bola čerstvý absolvent vysokej školy, ale bolo to určite výrazne menej. OK, no a teraz to znamená, že keď si vtedy výrazne menej zarábala, pravdepodobne, ak by si sa vtedy rozhodla sporiť, tak vtedy by si asi spúrila menšiu čiastku ako dnešných 100 eur. To znamená, jedna možnosť, akým spôsobom dlhodobo prispôsobovať to tvoje sporenie, keď pôjdeš do dôchodku, alebo poviem príklad, hej, dneska nech je tvoj plat niekde na úrovni 1000 eur a keď raz pôjdeš do dôchodku, pravdepodobne tvoj plat bude možno niekde na úrovni porovnaní s ne, alebo priemerná mzda v tom čase bude niekde okolo 2500 eur. Hej. A dá sa povedať, to znamená, že aj ten dôchodok, ktorý budeš chcieť poberať, by mal už zohľadňovať to, že budeš mať tú mzdu 2500 eur a nie 1000 eur. Hej. To znamená, jedna z tých možností, akým spôsobom tvoje sporenie môžeš tomu prispôsobovať, je, keď sa tvoja mzda napríklad zvýši o 10%, tak rovnako treba navýšiť aj to sporenie. Hej. Alebo prípadne to môžeš napríklad navyšovať vždycky každý rok o tú priemernú výšku rastu, že pokiaľ si tým nie napríklad úplne istá, že o koľko máš zvýšiť, tak môžeš si to zvýšiť vždy o tú priemernú hodnotu rastu. A to isté môže platiť aj v prípade, že dostaneš napríklad nejaký bonus. Hej? Mm-hmm. Aj z tohto bonusu môžeš rovnako si odložiť rovnakú výšku na dôchodok, aby možno nejaký ten bonus kvázi si mala aj raz, keď prídeš na dôchodok a budeš si chcieť kúpiť nejakú dovolenku niekam, tak práve možno vďaka tomu, že si raz odložil aj ten bonus, tak budeš mať nejaké extra peniaze. Druhá možnosť, ako zvyšovať pravidelne, je zvyšovať o infláciu. To znamená, že to je presne o ten priemerný rast cien, o ktorom sme sa tu bavili. Áno, možno za tých posledných 30 rokov ten rast cien bol výrazne vyšší, pretože sme potrebovali dobehnúť tými cenami západ, to znamená, že prechod z toho socializmu do dnešnej podoby kapitalizmu, ten rast cien bol výraznejší ako 2%, ale dá sa povedať, že v modernej ekonomii a v Európskej únii je dlhodobý priemer rastu inflácie 2%. To znamená, navyšovanie každý rok o tieto 2% je relatívne pre teba bude veľmi bezbolestné. Dneska si sporíš 100 eur, to znamená, ďalší rok budeš sporiť 102 eur, ďalší rok budeš sporiť 104 eur a 4 centy a tak ďalej. Čiže keď by sme si to pozreli možno, ako sa to premietne v číslach, tak pokiaľ by si tú investíciu tvojom nenavyšoval, ti 40 rokov budeš sporiť 100 eur, tak navkladáš dokopy možno nejakých 48 tisíc eur. Pokiaľ by si tú investíciu navyšovala len o tú infláciu, o tie 2% ročne, ano. Tak sa bavíme, že o 10 rokov už budeš platiť zhruba nejakých 120 eur, o 20 rokov budeš platiť nejakých 145 eur, o 40 rokov budeš platiť nejakých 216 eur mesačne a v konečnom dôsledku tam navkladáš
až nejakých 72 tisíc eur. Hej, čo je, si Veľký myslím si, že rozdiel. Dosť veľký rozdiel. No a pokiaľ by si to navyšovala len o ten priemerný rast tej mzdy, predpokladám, že u teba tá mzda rastie rýchlejšie ako v priemernom hospodárstve, tak by si napríklad po 10 rokoch alebo po 20 rokoch už vkladala na miesto 100 eur takmer 200 eur. A v 40. roku už by si vkladala takmer 400 eur, čo je v podstate štvornásobok toho, čo vkladaš dneska, ale možno pomerovo v tej tvojej výplate, koľko raz budeš zarábať, to bude stále rovnaké. Hej? Budem to cítiť, jasné. A tým pádom na konci dňa po tých 40 rokoch tam navkladáš viac ako dvojnásobok, zhruba nejakých 104 tisíc eur. Dobre, tak rozumiem teraz vkladom a ako sa to premietne, čo sa týka možno nejakého zisku z investovania? Samozrejme, ten zisk závisí od toho celkového zhodnotenia a závisí od toho, ako ten účet máš nastavený, aké máš riziko, aký máš rizikový profil. Náš algoritmus vo Finaxe, my sa snažíme o to, aby pri tých naozaj veľmi dlhodobých plánoch, aby naši klienti neinvestovali príliš konzervatívne, pretože to nie je pre nich vhodné. Dá sa povedať, že pri tých dôchodkových schémach to priemerné riziko sa bude pohybovať niekde na úrovni 80% akcií a 20% dlhopisov, ale je treba povedať, že veľa našich klientov, hlavne tých, ktorí už majú nejaké predchádzajúce skúsenosti, majú až 100% investícií pri takto dlhodobých plánoch nastavené v akciách. A vďaka tomu tento priemerné zhodnotenie sa môže pohybovať niekde na úrovni od 7 do 9%. Ale dajme tomu, že uvažujeme so zhodnotením 7% ročne, tým, že neplatíš z toho aktuálne žiadne dane, tak v zásade môžeme s týmto zhodnotením počítať ako s konečným zhodnotením. To znamená, že pokiaľ by si napríklad ty sporila 20 rokov a teraz tie vklady by si vôbec nenavyšovala, stále by si dávala tých 100 eur mesačne, tak na konci po 40 rokoch by si tam mala dokopy 176 tisíc, hej, pri tom 7% zhodnotení. To znamená, dala si tam 48 tisíc eur, si navkladala, ak si dobre pamätáš, čo som hovoril, a na konci tam máš 176 tisíc, čiže bavíme sa, že je tam nejaký zisk 128 tisíc eur za to celkové obdobie. Ak však by si už len napríklad to len o troška navyšovala, to znamená o tú infláciu, tak tvoj stav toho účtu by bol až 232 tisíc. To znamená, že to je o nejakých, narýchlo to zrátam, o nejakých 35% možno viac. Tak to je rozdiel. A aj celkový zisk tvoj voči tvojmu vkladu by bol až 160 tisíc namiesto tých 128. A pokiaľ by si si povedala, že chceš to navyšovať o ten priemerný rast mzdy, o tých 3,6%, prípadne možno o to, ako tebe raz bude rásť tá mzda, tak na konci po tých 40 rokoch tam budeš mať až 300 tisíc oproti tvojim pôvodným 176 tisícom, čo je takmer dvojnásobok, a ten zisk celkový pri tom 7% zhodnotení by predstavoval až 195 tisíc eur. Čiže vidíš, ako to dokáže narásť, a vďaka tomu, ty keď pôjdeš na ten dôchodok, tak dokážeš rádovo, keby sme to teraz možno premietli do nejakej mesačnej výplaty, tak namiesto, ja neviem, 300 eur možno v súčasných cenách, ktoré by si dokázala poberať možno počas nejakých 20-30 rokov, by si dokázala poberať možno 500 eur. Takže je to veľmi výrazný, bavíme sa teda samozrejme v súčasných cenách, v súčasnej hodnote, takže je to relatívne veľký rozdiel za taký veľmi minimálny effort, ktorý by si ty tomu mohla dať. Áno, určite tá navyšovanie o infláciu je síce teda úplne bezbolestné z môjho pohľadu, ale keď vidím ten rozdiel v porovnaní s navyšovaním o ten rast mzdy, tak myslím si, že si ma presvedčil. OK, no a druhá možnosť, a ako povedal by som, že toto, čo sme sa bavili, že to je taká ľahšia možnosť. Druhá možnosť, taký to ťažšia cesta je investovať pravidelne vyššie sumy už od začiatku. Hej, to znamená, že naozaj zaťať zuby a povedať si OK, odložím si z tej výplaty viac. Hej, a tie naše algoritmy dokážu
tomu klientovi presne nastaviť, že pokiaľ chceš dosiahnuť nejakú tú sumu, poviem príklad. Chcela by si si dosiahnuť náspory napríklad na dôchodok alebo na nejaký iný, ten, za nejakým iným účelom 100 000 eur. Ale v dnešných cenách. Ale zároveň musíš chápať aj to, že keď to napríklad budeš sporiť 30 rokov, tak na to, aby si si nasporila 100 000 eur v dnešných cenách, budeš potrebovať pri inflácii 2% nasporiť si 200 000 eur. Hej, aby v podstate tá hodnota bola dnešných 100 000 eur, to znamená, že za tých 200 000 eur, keby sme to prerátali napríklad na rožky, tak si kúpíš rovnaký počet rožkov, ako si kúpíš dneska za tých 100 000 eur. No a tým pádom je tam veľmi jednoduchá matematika. Na to, aby si si nasporila dvakrát toľko, musíš aj vkladať dvakrát toľko. Hej. Ak pokiaľ by si nechcela v budúcnosti ten tvoj vklad navyšovať. To, čo možno je ešte také zaujímavé, že pokiaľ sa naši klienti rozhodnú investovať na dôchodok a uvedú v rámci toho dotazníka výšku ich aktuálneho príjmu, dokáže im ten náš algoritmus poradiť, koľko by si mali sporiť tak, aby keď raz pôjdu na ten dôchodok, dokázali ich dostávať 50% ich súčasného príjmu, indexovaného o infláciu, to znamená už zvýšeného o infláciu počas 20 rokov. To znamená, skúsim uvieť príklad. Dneska, keď je tvoj dôchodok tých 1 000 eur, tak pravdepodobne, pardon, tvoja mzda 1 000 eur, tak pravdepodobne dostaneš, pokiaľ napríklad máš nastavený dobre druhý pilier, máš možno ešte tretí pilier, dostaneš maximálne niekde okolo 50% tvojho súčasného príjmu. Druhých 50% na to, aby si si zachovala ten životný štandard, by si ich mala dosporiť. Hej, to znamená, že my sa snažíme, aby si dokázala dostávať 500 eur v dnešných cenách, alebo ten algoritmus ti navrhne sporiť toľko, aby si dokázala dostávať 500 eur v dnešných cenách počas 20 rokov, čo je zhruba nejaká troška viac ako priemerná dĺžka dožitia na dôchodku. Takže možno keď to zhrniem ešte na záver, ak sporíte dlhodobo a chcete bojovať s infláciou, máte teda dve možnosti. Jedna možnosť je pravidelne tie vaše vklady navyšovať. Ideálne teda navyšujte tak, aby to vás nebolelo, to znamená o váš priemerný rast mzdy alebo o infláciu. To, čo som možno nespomenul alebo zabudol spomenúť, je, že budeme našim klientom každý rok pripomínať, lebo tí klienti zabúdajú, tie financie sú strašne také, že nechce sa mi. Takže budeme sa snažiť tým klientom vždy pripomenúť, aha, už prešiel rok, navýš si o infláciu ten tvoj pravidelný vklad, alebo ak porastla tvoja mzda, navýš si tu o rast tej tvojej mzdy. A zároveň ukážeme aj tým klientom ten príklad, že takto by to mohlo vyzerať, pokiaľ si to budeš zvyšovať. Alebo teda tá druhá možnosť, ako som spomínal, je tá ťažšia a pravidelne vkladať vyššie sumy už od začiatku. No dobre, ďakujem za vysvetlenie teda. Super, som rád, že sme si to vysvetlili a budeme radi, keď nás budete počúvať aj na budúce. Ahojte. Ahojte. Ďakujeme, že ste s nami ostali až do konca. Naše podcasty nájdete na Google Podcasts, Apple Podcasts, Spotify a na stránke finax.sk/blog. Nájdete nás aj na Facebooku ako Finax Inteligentné investovanie.